Ranečko. Prosím ťa, hlavne sa obleč. Funguje nám ešte tá chemia, nie? Hej. No, jak sme v tom zahraničí, tam mi príde, akoby sa stieral taký ten rozdiel medzi našimi hormonálnymi sústavami, chápeš? Co trebeš? Som sa urobil, tá filozofujem, ale som čítal dádzi, že Romovia majú iný chemický proces lásky. Ale tak v zahraničí to je asi iné. Hm? To asi ten Rotterdam alebo co? Rotterdam, ty dilino. Števo, ani toto ťa nezachráni, my sa musíme vrátiť do Trebišova, som ti to hovorila jasne. Nie, však tu máš robotu ešte. Nemám. Ja nem... On še vráci, nebojím nič. Števo. A navyše nemáme v Trebišove kde bývať a tu už máme zaplacený nájom, tak co? Však tak pojme ku mame. Nemôžem bývať s farárom. Čierna ovca do Betlehemu nepatrí. Teda, ty si nešiš ovca, ty si mamba. Ja som ovca čierna a do vyrezávaného Betlehemu nepatrím. Teda keby som bol taká pekná mahagonová ovca, tak možno hej, akože. Ale inak nie. A na hlavne Diana, ty chceš, že by si tu ostala. To odkiaľ vieš? Som si bol pomodliť. Ty, no Števo, jasne. No a navyše, ja tu mám tiež robotu. Jakú? Števo, keď chceš robiť zase nejaký špinavý biznis, ja nie, to už zaujím. Nie. Nie. Tak ti to išlo s tými deťmi, prosím. Nie, tak mi to išlo s tými deťmi, že mi jedno skoro zhorelo a už sme tam nechcú ani vidieť. Tak a čo budeš robiť? Babysitting. Babysitting? No, mám už 6 mamičky. Im mamičky, postráži. Zase mamičky, aj. Mamičky. Co si, jak ono, furt, kúkaj tu na, počakaj. Čo robíš? No, však uvidíš. Haló, Janka? No, ja len volám, že všetko pláci, hej, prídem, postrážim, len mám tu také žiadlivé prípady teraz, tak keby ste bolo také dobré, mohli by ste. Čo sa mám akože strachliť, aby som... Volaj. Haló? Dobrý deň, ja som mluvila s panem Števem. On vám má strážiť deti? Áno, mám dneska odpoledne hodne práce. Slyšela som o jeho skúsenostech ze Slovenska, a protože je relatívne levnej. A akú robíte prácu? Tak rôzne. Dneska budu uklízet třeba. Aha. OK. No, pokojná. Janka, ďakujem veľmi pekne. O hodzinu vám ešte zavolám, hej, ale o 5. pláci, hej. Dobre, vidíme ešte, doví. No, spokojná. Sorry, tak ale keď ste ja už po tebe nikdy neviem. Musíš mi veriť, fakt. A tak ale čo budeme robiť, ak ani Dado tu není? Dado by som volal. Som mu vysvetlil, že by ešte nemal vzdávať. Ty som volal? Števo, že si nestačilo ráno.